Vítajte pri našom ďalšom teste. Dnes som si pre vás pripravil takú kompaktnú čerešničku na torte, alebo keď sa pozriete na farbu, tak súhlasím, že to môže byť višňa na torte. Pri názve Leon je slovo Cupra. A to v podstate naberá na sile. Pamätám si prvú Ibizu Cupru. Šoféroval som ju, mala 150 koní a robila mi obrovskú radosť. Dnes sa Cupra používa aj v Leone, je to veľké rodinné kombi a má 300 koní. Akurát som zvedavý, či tá radosť za volantom bude raz taká v porovnaní s Ibizou. Ale jedno majú predsa len tie Cupry spoločné, či to bola Ibiza vtedy alebo Leon teraz. Svoju majestátnosť, výkon dávajú najavo prednou časťou a hlavne kolesami. Možno si ešte pamätáte na veľké biele disky v Ibize Cupre. No a dnešný Leon má takéto vyhotovenie. Disky sú 19-palcové, dvojfarebné, lakované, teda sú poplatné dnešnej dobe, ale čo sa mi páči, sú vyplnené veľkými kotúčmi a červeno lakovanými strmeňmi. A v podstate aj v tej Cupre sa dá vidieť to, čo potrebujete. A tak to bolo aj predtým. Ak sa niekto pozrie a vidí bežný, kompaktný kombík, je to nejaký Leon ST, čiže nenápadné, decentné, rodinné auto. Ale ak zmeníte uhol pohľadu a pozriete sa pod vyplnené blatníky, cítite z toho 300 koní, cítite, že toto nie je obyčajný Seat. A obyčajná nie je ani farba. Volá sa červená Desire, je za príplatok 680 eur k tej základnej cene. A teraz musím jedným dychom podotknúť, že základná cena auta s 300 koňmi, štvorkolkou a automatom a obrovským kufrom, ktorému sa pochopiteľne nejdem venovať, je výborná. A čo by som si ešte doplatil? Športové sedadlá, ktoré nesú v cenníku označenie škrupinové. Samozrejme od škrupín majú ďaleko, ale na to použitie každodenné aj ostrú jazdu budú dobrým kompromisom. Zrýchlenie na Cupre 300 ohromuje. Dvojlitrový motor akoby nemal dna a tých 300 koní mu uveríte za každým, keď vstúpite na plyn. A chcete to robiť zas a znova, lebo je to návykové. Štart s DSG prevodovkou mi nešiel podľa predstav, nechcel som trápiť auto a zároveň som ani nedosiahol výrobcom stanovených 4,9 sekundy z 0 na 100 km rýchlosť. Ale ostatné údaje stoja za to. Auto, ktoré má 160 na 350 metroch, už patrí medzi automobilové nálože a mám za to, že s takýmto výkonom by malo vedieť aj zatáčať. No tak som to logicky vyskúšal. Pohon všetkých kolies s medzinápravovou spojkou Haldex dopraje výkon aj zadnej náprave a po prvých metroch riadi všetko v prospech zatočenia auta. Neutrálne, ale zatáča. Cupra vystrelí ako z praku aj do zákruty a miestami pekne vidieť, ako uberie z prednej nápravy, aby zadná pomohla na točeniu. Pretočenie tu však nehrozí, ale istá dávka zábavy tam je. A čo je dôležitejšie, milo prekvapilo nastavenie auta pri brzdení a zatáčaní. Neskončil som v tomto poli ani napriek nízkej adhézii. Hoci podvedome som sa telom odťahoval od pomyselného stromu. A tu pekne vidieť poslušné zatočenie. Keď šofér vychýli predné kolesá prudšie, než dokáže daný povrch preniesť, nasleduje v režime Cupra práca elektroniky a výrazné skrotenie nedotáčavosti. Zadok samozrejme poslúcha a dverami napred určite nepôjdete. No a takto to vyzerá pri pohľade zhora. Nadišiel čas zobrať Cupru 300 na krst ohňom na našu rýchlostnú skúšku. Na rovinke je motor spieva a už tradične v maximálnej rýchlosti na konci bije Cupra všetky konkurenčné hot hatch. A vopred prezradím, že toľko tam nemal ani Civic Type R. A na brzdách mala Cupra spomalenie vyše 1G. Akurát škoda, že DSG prevodovka aj v manuálnom športovom režime podradí pri plnom stlačení plynu, ak tam ešte nejaké otáčky sú, a ak dosiahne maximálne otáčky, zase sama preradí vyššie. Jednoducho stále ostáva automatická a treba ju asi nechať tak.
Bez ohľadu na dosiahnutý čas je Leon ST Cupra 300 4Drive najužitočnejšie, najrýchlejšie auto v našich testoch. Spojenie sveta nenápadného rodinného kombi a hot hatch je jedinečné, ale 20 koní navyše a štvorkolka priniesli aj o liter vyššiu spotrebu. Tak to skúsim zhrnúť, to auto má paru. Ťažko sa mi jazdí s tou prevodovkou, lebo musím to nechať z časti na ňu. Je to veľký fail, ak auto, ktoré sa volá Cupra, také to má v manuáli, všetko odistené, Cupra režim ESP odistené, tak ak to musím, ešte aj tak mi to urobí po svojom. To je veľký fail a na tom Cupra stráca. Určite, ak chcete len trochu dynamickú jazdu prevádzkovať, dajte si sedadlá, takéto športové, to je úplne zásadná vec, lebo aj tie sú tak LTT, trošku som musel rukami držať. Vynikajúci motor, voči tomu akože nie. Ten sa zobral, aj keď prevodovka nemala ideálne podradené, zobral sa kedy chcel. Páčia sa mi brzdy, akurát to ABS nastavené tak, že ako na okruhu, že jednoducho musíte takto a nezamávať s autom. To sa mi stalo, že som trošku, ako ešte zavlnil autom, som si potreboval nahodiť trošku zadok a urobilo by to úplne zlú službu, to ABS-ko. Takže ABS-ko je také na okruh a na takých snehoch a tak by som dával pozor. Čo je zásadná vec, mne sa zdá, že to auto bude zábavné na snehu, lebo keď tomu utekala rik, toto je špecifické táto skúška, ale zistil som, že to auto je naozaj odistené pri ESPčku, že to dokáže ísť aj takým bokom, trošku som sa aj pozeral na tie slamené balíky, takže nejaká zábava tam asi na snehu bude. No a uvidíme čas. Keď som videl ten čas na rýchlostnej skúške, tak mi skoro vypadali vlasy, pretože Cupra v kombi verzii a s pohonom všetkých 4 kolies a s výkonom 300 koní je druhým najrýchlejším autom na našej rýchlostke. To znamená, že pohon všetkých 4 kolies, newtonmetre a kone navyše urobili svoje, toto auto je rýchlejšie. A zdá sa mi aj zábavné, zistili sme, že Cupra vie s tým pohonom akoby na simulovanom snehu zatáčať do zákruty, čiže bude zrejme aj zábavná. Ďalšie naše zistenie z testu je, že ak mám na tej rýchlostnej skúške predsa len nejaký optický blok, tak jazdím pomalšie. Myslel som si, že v podstate ak mám baly slamy mimo cesty, tak všetko zvládam. A predstavte si, je v tom sekunda aj niečo. Museli sme ich dať ďalej, aby som nemal nejakú tú prílišnú opatrnosť a to pomohlo Cupre aj mne k tomu, aby sme dosiahli dobrý čas. Zabavil som sa a myslím si, že Cuprička si zaslúži na záver odo mňa takéhoto smajlíka. A sorry, že som bol taký brutálny. V prvom rade vám ďakujem za to, že ste toto video dopozerali do konca a napokon vďaka vám divákom sme sa stali v priebehu 2 rokov najsledovanejšou internetovou automobilovou televíziou na Slovensku. Chceme sa vám poďakovať, a to nie len novým webom Garáž TV, ale aj špeciálnou ponukou, o ktorej sa dozviete podrobnosti už čoskoro. Ešte raz veľká vďaka za priazeň a tešíme sa na vás.